Volám sa Martin a pracujem tu. V Kempelenovom inštitúte inteligentných technológií spolu s mojimi superkolegami. Overujem výsledky nášho výskumu umelej inteligencie a prenášam ich do praxe. Som softvérový inžinier a výskumník. Mojou doménou je vysvetliteľná umelá inteligencia. Venujem sa napríklad otázke, prečo bola predpoveď umelej inteligencie taká, aká bola. Veď kto by chcel pri zamietnutí žiadosti o hypotéku dostať odpoveď lebo? Naše okolie však často nevie, čo vlastne robíme. Môj otec napríklad hovorí, že pracujem v počítačovej firme. A času na čas sa na mňa niekto z rodiny obráti, či by som mu nevedel opraviť počítač alebo telefón, keď už som ten ITčkár. Ale ja som výskumník, venujem sa analýze dát a strojovému učeniu. Som súčasťou medzinárodných projektov, kde vymýšľame, ako odhadovať škodlivé informácie na webe pomocou umelej inteligencie. Kamaráti si často nevedia predstaviť, čo sa robí vo výskumnom inštitúte. Celkom ich chápem. Na Slovensku je KInIT jediný nezávislý výskumný inštitút. Vytvárame spolupráce, ktoré umožňujú prepojiť výskum s potrebami firiem v oblasti inovácií. Dohliadam na chod týchto spoluprác po obchodnej stránke a pripravujem podklady, ponuky, zmluvy o spolupráci, faktúry a organizujem rôzne podujatia, napríklad semináre s výskumníkmi zo zahraničia. Pracujem ako výskumníčka a venujem sa analýze dát pre zelenú energiu. Spolupracujem s partnermi z oblasti energetiky. Pomocou umelej inteligencie vytvárame systémy na ekologickejšie a ekonomickejšie využívanie energií. Zaoberáme sa napríklad návrhmi metód na riadenie energetických sietí, ktoré využívajú energiu z obnoviteľných zdrojov. Moja suseda si však myslí, že som programátorka. A pritom je to také jednoduché. Venujeme sa výskumu inteligentných technológií. Ako jediný na Slovensku prepájame výskum s biznisom. We are at the forefront of international AI research and are committed to using our knowledge to advance business and research for the betterment of our society. I'm a PhD student in the Marie Sklodowsko-Curie Action Doctoral Network, Europe's most prestigious grant program. Using eye tracking and psychology, I study how everyday technology affects users. I research how technology shapes our world. Tiež vyhodnocujeme používanie inteligentných technológií z etického hľadiska. Darí sa nám prepájať rôzne vedecké disciplíny. Niektoré moje kolegyne a kolegovia majú vyštudované právo či filozofiu. Ale najdôležitejšie je, že spolu tvoríme silný tím. Náš výskum je najmä o strojovom učení v rôznych doménach, ako napríklad zelené energie, spracovanie prirodzeného jazyka, detekcia dezinformácií, malvéru či anomálií. Máme radi slobodu, pohodu a rôznorodosť, ktorú tu máme. Denne s partnermi riešime témy, ktoré aktuálne hýbu svetom. Som obklopená slušnými a inteligentnými ľuďmi, s ktorými aj zložité situácie majú pohodový priebeh. And it's the people that are the best thing about our institute. We support each other and share our challenges, successes and our expertise. Spoločne chceme prostredníctvom umelej inteligencie a inteligentných technológií zlepšovať spoločnosť. Sme hrdí na to, že pracujeme v KInIT. Connecting industry to excellent science.